Keď sa hovorí o slobode prejavu, tak na jednej strane alebo sú názory, že za slobodu prejavu Daniel Bombíc je vo väzbe, potom zase druhí ľudia za slobodu prejavu môžu sa slobodne vyjadrovať a nič sa s nimi nedeje. Vy ste ako úrad vlády zverejnili status, ktorý sa vyjadroval k nemu, čo bolo dosť kritizované. Ako by ste to spätne zhodnotili? Ja som bol prekvapený, že ak je tu nejaká kauza spoločenská, v prípade toho Daniela Kollára to bolo mediálne veľmi pertraktované, tak médiá to riešili z každej strany. Samozrejme ho očierňovali, tam bolo porušovanie, až 86 krát porušenie prezumpcie neviny pri jeho osobe a keď sa úrad vlády vyjadrí tak politicky exponovanej záležitosti ako vecne príslušný subjekt, ktorý komentuje aj správu o právnom štáte na Slovensku vo vzťahu k Európskej komisii, tak sme za to kritizovaní, že sa zastávame človeka s extrémistickými nejakými názormi. Tak poprvé chcem povedať, že sú tu judikáty Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré jasne hovoria, že nemožno kriminalizovať žiadny verbálny prejav, ktorý nie je trestným činom. A je šokujúce, že v tomto prípade jeho výroky neboli označené za trestný čin, napriek tomu bol zobratý do väzby. A jedným dýchom chcem v tejto téme aj dodať, že ja som sám osobne bol šokovaný z toho, že pán Šeliga, akožto predstaviteľ strany Demokrati, ktorí dnes vyrábajú cintulovcov ako na bežiacom páse, bol stíhaný za svoje politické výroky, ktoré mali znaky nejakého vyhrážania sa alebo nejakého podnecovania k nenávisti alebo k násiliu. Myslím si, že orgány činné v trestnom konaní by v tejto veci alebo v tomto prostredí by mali byť oveľa viac komunikačne aktívne a tých ľudí informovať aj verejne, čo je ešte akceptovateľné a dovolené a čo už akceptovateľné a dovolené nie je. Ak nám tu ľudia končia vo väzbe za to, že majú nejaký nenávistný prejav, a ja ich absolútne 1000-krát odmietam, ako jednej strany, tak aj druhej, nemyslím si, že je cesta obmedzovať týchto ľudí na osobnej slobode. Ak niekto spácha trestný čin extrémistického charakteru, tak nech ho odsúdia a nech aj verejnosť vie, že toto je trestný čin a toto nebude ani ČTK akceptovať. Ale ak je to nenávistný prejav, tak s týmito vecami sa musíme vysporiadať spoločensky, na politickej úrovni, cez médiá. Musíme nájsť nejakú tú vnútornú zhodu, že toto je ešte akceptovateľné a toto už akceptovateľné nie je.